Dobrý deň, milí siedmáci. Pokračujeme ďalej s Látkou. Tam, kde sme zastali, z nacionálnych dejín Srbska, novovekých. A to je, ako čo vidíme, dnešná vyučovacia jednotka, druhá vláda Miloša a Mihajla Obrenovića. Pokúsim sa vám na tejto hodiny približiť tú cestu Srbska k samostatnosti a nak vidíme, ktoré to všetky udalosti dopriniesli, aby konečne Srbsko dostalo aj samostatnosť. Čo sa týka Miloša Obrenovića a jeho druhej vláde, vieme, že 1858. na Svetoandrejskom zhromaždení Miloš Obrenović sa vracia, čiže dostáva znovu vlast. Už mal vtedy 76 rokov, keď prichádza po druhýkrát panovať a mal tri ciele v tejto druhej vláde, v druhom panovaní. Prvý cieľ mu bolo, aby vyhnal Turkov zo Srbska. Druhý cieľ bolo, aby Srbsko samostatne donieslo ústavu bez veľkých síl. A tretí cieľ mu bol, aby Turci uznali dedičnosť dynastii Obrenović. Za toto druhé panovanie predsa len jeden cieľ z týchto troch cieľov postihol Miloš Obrenović, a to je dedičnosť dynastie Obrenović uznali Turci, čiže turecká vláda Porta. V 1860. Miloš Obrenović zomiera. Jeho sídlo Konak bol na Topčideri v Beľehrade a jeho sídlo sa viac podobalo ako na sídlo tureckého pašu. A všetko to zmenil, keď prichádza druhýkrát panovať jeho syn Mihajlo Obrenović. Znamená, uvádza európske protokoly, ceremoniály, zmenil ten východný, orientálny štýl, čo mal Miloš Obrenović. A veľmi významná vláda Mihajla Obrenovića v tejto druhej vláde je, že na zahraničnom pláne zahraničnej politiky postihol mimoriadne úspechy. Prvý úspech v zahraničnej politike Miloša Obrenovića sa viaže za jeden incident pri Čukur Česme. Vieme, že Beľehrade aj dnes je to tam pomník. Incident pri Čukur Česme sa stal tak, že tureckí vojaci zranili jedného srbského chlapca, ktorý si išiel natočiť vodu. Boli netrpezliví, znamená, zranili ho a tento incident vyvolal to, že Srbi v Beľehrade sa chystali pre zbúru proti Turkom. Vtedy bol Beľehrad veľmi rozdelený, presne sa vedelo, kde žijú Srbi, kde Turci. A samozrejme, turecké vrchnosti nariadili bombardovanie srbských častí Beľehradu. Znamená, začína to bombardovanie a Mihajlo Obrenović rýchlo, diplomaticky reaguje. Prostredníctvom ambasádorov ruských a rakúskych v Carihrade najprv zastaví bombardovanie a potom prostredníctvom týchto veľmocí, ako čo je Rusko a Rakúsko, prinúti, aby sa riešila turecká vojenská prítomnosť v Srbsku. Preto 1867. je zvolaná medzinárodná konferencia v Kanlidži, predmestí Carihradu, dnešného Istanbulu. A na tej medzinárodnej konferencii je donesené rozhodnutie, aby tureckí vojaci opustili Srbsko. V novembri 1867. odchádza turecké vojsko zo Srbska a je to mimoriadny úspech zahraničnej politiky Srbska, lebo
poslije maltene 500 rokov vojenske okupacije Srpska od strane Turkov, konečne njintovijac turecki vojaci se ne nahadzaju v Srpsku. Jedini znak vazalnosti, a že Srpsko je što njih samostatne, sa vidjel na Kalemegdanske pevnosti, zastava bola samozrejme sultanova zastava, čuže turecka zastava. To u priležitosti Mihajl Obrenović aj dostava ključe od 6 mjest, među njimi samozrejme ključe simbolicki aj od Beljegradu. V tom obdobi panoval, čiže v tom jeho druhej vlade, bol predseda vlady Ilija Garašanin, znamená známy idejný tvorec načrtania. A druhý zahraničný úspech zahraničnej politiky bol Michail Obrenovica, že utvoril prvý balkánsky zväz, znamená podpísal dohody s Černou horou, s Gréckom a s Rumunskom. A cieľ prvého balkánskeho zväzu bolo spoločný boj a oslobodenie sa od tureckej vlasti. Medzitým, tento balkánsky zväz predsa nezažije dlho, lebo v júne 1868. skrze aj tej vnútornej politiky, čo viedol Michail Obrenovič, sa zjaví silná opozícia, ktorá vykoná atentát v Beľehradskom parku Košutňák. Ak navštívite Beľehrad, budete vidieť, že na tom mieste sa aj nachádza pomník, kde píše, že je tu zavraždený Michailo Obrenovič. V tom prvom balkánskom zväze vedúca osobnosť bol Michail Obrenovič a s jeho smrťou sa ten balkánsky zväz aj rozpadne a bude potrebné 50 rokov, aby sa znovu utvoril nejaký balkánsky zväz, a to budeme spracovať v 8. ročníku, keď príde do prvej balkánskej vojny. Nástupca Milana Obrenovića sa stal 14-ročný jeho príbuzný nástupca Michaila Obrenovića, pretože nemal svojich potomkov. Bol Milan Obrenović, ktorý bol jeho príbuzný, vtedy mal len 14 rokov. On bol vňuk Jevrema Obrenovića a Jevrem Obrenović bol rodený brat Miloša Obrenovića. Zemna prichádza do vedľajšej vetvy dynastie Obrenović, pretože mal 14 rokov Milan Obrenović. V tom prípade sa formovalo námestníctvo. Obyčajne je to traja ľudia, ktorí spravujú v mene maloletného panovníka a chystajú panovníka za jeho budúce povinnosti. Z tých troch námestníkov samozrejme dôležité je spomenúť najvýznamnejšieho, a to je Jovan Ristić, veľký, jeden z najväčších diplomatov Srpska v 19. storočí. Milan Obrenović, keď sa stal plnoletným, odpustil námestníkov, začal samostatne panovať, ale nadišiel na jeden veľký problém, ktorý sa začal s povstaním v Hercegovine v 1875. To bolo povstanie tzv. Nevesinská puška, v okolí Nevesiňa ono vypukne. To bude najprv agrárne sedliacké povstanie, kde sedliaci budú žiadať, aby sa zmenšili feudálne dane. Medzi tým ono prerastie do väčšieho sociálneho povstania, prešíri sa aj na Bosnu. A cieľ povstalcov nebude len oslobádzanie od feudálnych daní, ale cieľ povstalcov v Hercegovine bude, aby sa zjednotili s Čiernou horou, a cieľ povstalcov v Bosne, aby sa zjednotili so Srbskom. V úzadí týchto povstaní samozrejme stáli aj kniežatstva Čierna hora a
kniežatstvo Srbsko, ktoré pomáhali vojensky, materiálne, finančne povstalcov, a aj veľa dobrovoľníkov odchádzali bojovať na strane povstalcov proti Turkom. Jeden z nich bol aj budúci srbský kráľ, Petar I. Karađorđević, ktorý odišiel bojovať v Bosne spolu s povstalci, ale používal falošné meno, pseudonym pod menom Petar Mrkonjić bojoval. Týmto povstaním sa otvorila veľká východná kríza, čiže východná otázka, a východná otázka, musíte vedieť, že je otázka dedičstva osmanských území v Európe. V tom období vedelo sa, že Osmanská ríša slabne, že je pri konci, čiže že je pri zániku. A otázka bola, kto zdedí všetky tie oblasti v Európe, ktoré držali Turci, Osmani. Najviac zaujíma, aby vyriešili východnú otázku, svoju korist mali samozrejme Rusi, ale aj Rakúsko, aj v tom období Anglicko boli čiastočne zainteresovaní za riešenie východnej otázky. To povstanie plývalo aj na srbskú verejnosť, čiže v Srbsku občania žiadali, aby Milan Obrenović vyhlásil vojnu Turecku. Milan Obrenović dobre vedel, že sa Srbsko ešte nie je dobre prichystané vojensky sa zúčtovať proti Turkom, odkladal to, keľko mohol, ale nátlak verejnosti bol taký silný, že v júne 1876. vyhlásil vojnu Turecku. Medzitým, ako čo aj Milan Obrenović tvrdil, to sa aj stalo, predsa Srbsko ešte nebolo prichystané sa zúčtovať s Turkami, a prvej srbsko-tureckej vojny, čiže oslobodzovacej vojny, Srbi dožijú porážku. Medzitým, ďakujúc veľmocám, Srbi nestratia územia, a Rusko sa zamieša do východnej otázky a vyhlási vojnu Turecku, a tentokrát bude na Milana Obrenovića robiť Rusko nátlak, aby znovu začal vojenské operácie proti Turkom. Tak príde aj do druhej turecko-srbskej vojny, kde Srbi budú mať veľké víťazstva a kde oslobodzia veľké časti na juhu Srbska. Táto vojna rusko-turecká a srbsko-turecká sa zakončí najprv prímiriem a potom aj mierom, ktoré Rusi podpíšu v San Stefane, San Stefanský mier, a Srbi budú rozčarovaní s týmto San Stefanským mierom. Prečo? Pretože Rusi San Stefanským mierom utvoria tzv. Veľké Bulharsko, aby mali najväčší vplyv na Balkáne. Všetky tie oblasti, čo oslobodili Srbi v druhej srbsko-tureckej vojny na juhu, pripadnú, znamená, Bulharsku, a cez Bulharsko, ako predĺžená ruka ruského cisára, stálo Rusko, aby malo najväčší vplyv na Balkáne. Srbi boli rozčarovaní s San Stefanským mierom, bez ohľadu, že San Stefanský mier donáša aj nezávislosť, ale Srbi, znamená, tie oblasti, ktoré oslobádzali Rusko, utvorilo veľké Bulharsko. So San Stefanským mierom neboli spokojné aj druhé veľmoci, Rakúsko a druhé, a predsa muselo byť tie uzávery San Stefanského miera museli byť korigované, čiže muselo sa zrušiť musel sa San Stefanský mier, a preto je zvolaná veľká medzinárodná konferencia, a to je Berlíne, Berlínsky kongres. Otvoril ho Otto von Bismarck. A čo sa týka Berlínskeho kongresa, najprv je rozhodnuté, že z Veľkého Bulharska sa utvoria dve štátne oblasti, Bulharské kniežatstvo a východná Rumélia pod patronátom Osmanskej ríši.
Na Berlinskom kongrese Srpsko získava nezávislosť a územné rozšírenie na 4 oblasti. A taktiež na Berlínskom kongrese nezávislosť získajú aj Čierna hora a Rumunsko. S týmto by som aj zakončil dnešnú prednášku a teraz by som vás zaprosil, aby sme spolu odľadeli prezentáciu a potom vám dám aj domácu úlohu. Milí žiaci, siedmáci, znamená, vidíme, toto obdobie je veľmi dôležité na tej ceste Srbska k samostatnosti a na prednášky som aj spomenul troška aj ďalej veci, ktoré sa dohrávali aj po období druhej vláde aj Miloša, aj Michaila Obrenoviča, čiže maltene až po Berlínsky kongres. Vidíme, že Miloš Obrenovič pokračoval v tom istom systéme panovaní ako aj v prvom období, čiže ten absolutizmus. Vidíme, že tie ciele, ktoré si vytýčil v druhom panovaní, že aby vyhnal Turkov zo Srbska, aby Srbsko utrhlo tureckú ústavu, aby donieslo samostatne ústavu, aj aby sa, znamená, dynastie Obrenovič uznalo právo na dedičnosť trónu. Vieme, že z tých troch cieľov len jeden cieľ postihol Miloš Obrenovič druhej vláde, a to je dedičnosť dynastie Obrenovič, a po jeho smrti prichádza po druhý krát Michailo Obrenovič. A vieme, že čo sa týka jeho panovania, môžeme povedať aj nasledovné. On bol prvý vzdelaný panovník v novovekých dejinách Srbska. Čiže osvietenský absolutizmus. Tak? Čo sa týka jeho súkromného života, vieme, že bol oženiety s Juliou Huňadi, známou uhorskou šľachtníckou, a predsa to manželstvo nebolo šťastné. Predsa sa nedlho posle manželstva, ktoré uzavrel s ňou, predsa prichádza do Rosobáša. Čo sa týka, znamená, jeho súkromného života, zaujímavé je aj spomenúť, že predsa on mal jedné ľubosné dobrodružstvo so Slovinkou Mariou Berghasovou, a z toho ľubosného dobrodružstva sa mu aj narodil syn Velimír, čiže matka ho nazvala William a on ho pokrstil a dal aj srbské meno Velimír. Medzitým on bol vanbračný, čiže nezákonitý syn, a predsa nemohol sa stať Velimír jeho nástupcom. Vieme, že čo sa týka ešte vnútornej politiky, je dôležité spomenúť, že 1861. bolo jedno preobraženské zhromaždenie, ktoré donáša tedy v tom období dosť dôležité zákony. A vidíme aj druhé zhromaždenie, ktoré sa tu v tom období uskutočnili. Čo sa týka vlády, predseda vlády bol, ako čo som spomenul, známy Ilija Garašanin, ktorý napísal známe načrtanie z roku 1844. Čo sa týka reformov, vieme, že je formovaná národná vojska, taktiež aj súdstve boli reformy, ale vidíme aj pokrok v školstve. Bola aj veľká škola založená a aj viac školov na území celého Srbska a vtedy aj založené národné pozorište v Velehrade. Samozrejme, v zahraničnej politike bol mimoriadne schopný Michailo Obrenovič a vieme, že okrem toho, že vyhnal tureckých vojakov zo Srbska 1867. on utvoril aj prvý balkánsky zväz, ktorý cieľ bola, aby k
ktorým bolo cieľ, aby bojovali spoločne balkánske národy proti Turkom, aby sa oslobodili od ich vlasti. Vidíme, to sa členky prvého balkánskeho zväzu, znamená najprv Michajlo spravil zväz s Černou horou, potom aj s Gréckom a na konci aj s Rumúnskom. To sa tie udalosti, ktoré som spomínal, a tu vidíte ten pomník v Belehrade, incident pri Čukur Česmi 1862. Je to pramene, ktoré hovoria, že zranili srbského chlapca, je to pramene, ktoré hovoria, že ho zabili. V každom ohľade to bol veľký incident, ktorý hrozil, aby Srbi znovu zodvihli povstanie proti Turkom, a preto tureckí velitelia nariadili, aby sa Belehrad bombardoval z Kalemegdanu. Samozrejme, to je tá konferencia v Kanliđi, ktorá pred mesti Carihrade sa uskutočnila, kde sa aj riešila turecká vojenská prítomnosť Srbsku, čiže aby sa vysťahovali tureckí vojaci zo Srbska. Veľký úspech, lebo posle 500 rokov viac tureckí vojaci sa nebudú nachádzať v Srbsku, a jediný znak vazalnosti bude aj naďalej na Kalemegdane turecká zástava, že Srbsko ešte nie je samostatné, ale že je vazálne kniežatstvo v rámci Osmanskej ríše. Podľa určení záverov tejto medzinárodnej konferencie Kanliđi je aj rozhodnutie, aby sa turecké pevnosti zrušili v mestách Užice a Soko, a taktiež ostali tie turecké garnizóny do 1867. vojenské Belehrade, Smedereve, Šapcu a Kladove, ale 1867. oni sa vysťahujú aj z týchto miestov, čiže opustia Srbsko. Samozrejme, tu sa nejaké obrázky, ktoré hovoria, ako dostal symbolicky, tak, kľúče od tých 6 miest Michajlo Obrenović. Vidíme jeden pomník príležitosti tých udalostí na Kalemegdane. A samozrejme, v Belehrade sa nachádza aj známy pomník kniežaťu Michajlu, ktorý je zhotovený 1882. roku. Ešte čo sa týka, znamená, opozícii Michajla Obrenovića, to boli liberáli. Jevren Grujić bol jeden z hlavných opozicionárov. A 1864. vidíme aj Michajlo najprv utrhol, a potom ho obnovil to srbsko učeno društvo. Taktiež čo sa týka opozícii, vieme, že v Južnom Uhorsku, čiže tá oblasť, to je dnešnej Vojvodine, ktoré nepatrilo Srbsku, jeden z najväčších opozicionárov Michajla Obrenovića bol aj známy Svetozar Miletić. Samozrejme, pretože mal predsa veľkú vlast v svojich rukách, samozrejme sa tá opozícia zorganizovala, bola sprísaha, a v júne 1868. v Belehradskom parku v Košutňáku bol uskutočený aj atentát. A tak sa zakončila druhá vláda Michajla Obrenovića. Samozrejme, nástupca Michajla Obrenovića bol jeho príbuzný Milan Obrenović, tedy mal je 14 rokov, to bol vnuk Jevrema Obrenovića, a Jevrem Obrenović bol rodený brat kniežaťa Miloša. Pretože mal je 14 rokov, bolo formované námestníctvo, hlavný námestník bol Jovan Ristić, ale tu bol aj Jovan Gavrilović a Milivoje Petrović Blaznávac, ktorí panovali mene Milana Obrenovića a chystali Milana Obrenovića za budúce panovnícke povinnosti. Eto vidíme, že Michajlo bol aj básnik, čiže napísal aj niektoré diela, a
Teraz by som vás zaprosil, aby posle tejto prezentácie, aby som vám dal domácu úlohu, aby ste ju aj vypracovali a poslali svojim učiteľom. Za domácu úlohu z učebnici na strane 149 si vypracujete 3 otázky a úlohy a potom ich pošlete svojim učiteľom. Za dnešnú hodinu to by stačilo. Majte sa dobre a buďte pozdravení. Dovidenia.